Prosím vás, mňa tu prosia naši kolegovia, že kto sympatizuje s našou stranou a my potrebujeme tých 10 000 podpisov. Máme tu stolíky napravo aj naľavo. Kto teda sympatizuje s nami, každého podpis vás má cenu, pre nás cenu zlata. Ďakujem vám. Volám sa Slota Jan a som zo Žiliny. Bratia Slováci a Slovenky, prišli sme medzi vás zo Žiliny, aby sme sa na vlastné oči a uši dozvedeli, čo sa v skutočnosti v týchto dňoch v našom hlavnom meste deje. Žiaľ, pri podobnom zhromaždení ktoré sa konalo v piatok 33. na námestí SNP, sme sa to bohužiaľ z rozhlasu a televízie nedozvedeli. Prenos bol predčasne prerušený nám z nejasných dôvodov. Nevieme pochopiť prečo. Pokiaľ sme mohli sledovať priebeh zhromaždenia, nebolo predsa počuť nič, čo by nebolo pravdivé v histórii česko-slovenských vzťahov. To je právo na to, čo je pravda a čo nie v histórii nášho slovenského národa. Konečne snáď prišla doba, kedy by sa mala široká slovenská a nielen slovenská verejnosť dozvedieť pravdivé skutočnosti, ktoré dosiaľ boli z rozličných dôvodov utajované, skreslované, prekrúcané. Podľa toho, ktorá totalita bola práve pri moci. Pravda zvíťazí, jak hovorí prezident. Je všeobecne známe, že naše dve hlavné mass media, to je televízia a rozhlas, nie sú súkromnými firmami, ale majetkom celého ľudu a z toho titulu by mala slúžiť objektívnemu a hlavne živému vysielaniu, ktoré by nebolo dodatočné verejnosti v zmanipulovanej forme predkladané. Spoločne požiadali Slovenskú národnú radu a vládu Slovenskej republiky o prešetrenie svojvoľného obmedzovania verejnej informovanosti, teda uplatňovanie bezdôvodnej a protiprávnej cenzúry slovenskej televízie a rozhlase. Ďalej sme maximálne znepokojení, že v poslednej dobe sa začínajú k cenzúre pridružovať aj náznaky zastrašovania a vyhražania sa, čo sa absolútne nezlučuje s demokratickými zásadami uznávanými na celom svete. Ďakujem. Každý o pravde hovorí, dnes už ju máme v každých ústach. Nastal zas nový problém, zisťovať, ktorá je čistá. Keď jednohlasej pravdy niet, tak 7 statočných sa pýta, či mlčať bolo by hriech, keď už aj nad Tatrou sa blízka. Môžeme sa modliť slobodne, aj kričať na námestí. Na námestí! Zas o nás niekto rozhodne, do kníh sa všetko zmestí. Všetko zmestí!
zas nový problém. Zisťovať, ktorá je čistá. Keď jednohlasej pravdy niet, tak 7 statočných sa pýtam. Či mlčať bolo by hriech, keď už aj nad Tatrou sa blízka. Môžeme sa modliť slobodne, aj kričať na námestí. Na námestí. Snáď u nás niekto rozhodne, do kníh sa všetko zmestí. Všetko zmestí. Oroduj za nás. Za nás. Mýty a skutočnosť. Miro Gregor. Pri mne počúvate. História slovenského národa je plná krutého útlaku, priameho násilia, ale aj rafinovaných foriem asimilácie. Ide s nami storočiami. Napriek tomu náš národ slovenský sa vždy znova dokázal vytrvalo, hoci sa niekedy zdá, zmobilizovať a obstáť. Bojujeme vytrvalo, hoci sa niekedy zdá, že otrocky pred sebou musíme tlačiť rovnaký kameň, ktorý nás chce zavaliť. V dejinách národa slovenského sú v poslednej histórii najdôležitejšie roky, ktoré musím aspoň naznačiť. Rok 1848, rok 1861, rok 1819, rok 1938, rok 1939, rok 1944, rok 1946, rok 1968 a rok 1990. Tento posledný rok a jeho slovenskú jar práve píšeme. Aby sme vedeli do tohoto roku vykročiť práve v týchto dňoch trpkého rozčarovania z názvu republiky, ako ho schválili v Prahe, pripomeniem vám jeden text. Je v češtine. Keďže som sa zatiaľ nemusel povinne učiť česky ako Slováci, ktorí museli odísť žiť do českého pohraničia, prečítam ho možno s chybami v češtine. Počúvajte. Činíc konec všem starým sporům a vychádzejíc z uznání Slováků jako nacionálně svébytného národa, bude vláda od prvních svých kroků důsledně se snažit, aby v česko-slovenském poměru byla uskutečněna zásada rovný s rovným, aby tak bylo uplatněno skutečné bratrství mezi oběma národy. Uznávajíc, že Slováci mají být pány ve své slovenské zemi, stejně jako Česi ve své české národní domovině, a že republika bude obnovována jako společný stát rovnoprávných národů, českého a slovenského, vyjádří vláda toto uznání důležitými státně politickými akty. Znělo to krásne a slubne, ibaže z toho málo zostalo ako vždy, keď išlo o české sľuby. Tieto české slová boli z hlavy, 6. hlavy programu novej československej vlády Národného frontu Čechov a Slovákov. Bolo to 5. apríla 1945 v Košiciach. Odtedy je 45 rokov, čo nám dali Česi takéto proklamácie do vienka tejto povojnovej republiky.
Potom do toho zasiahol spravodlivý pán prezident Beneš tak, že pod jeho dozorom sa začali tieto zásady centrálne okliešťovať. Potom prišli komunistami zmanipulované voľby v roku 1946. Česi si sami a dobrovoľne zvolili komunizmus. Na Slovensku a s prevahou jasne zvíťazila demokracia. S manipulovaním volieb nám Česi vnútili stalinskú komunistickú diktatúru. To je historická pravda. Zamlčiavala sa 45 rokov. A zamlčiaval sa aj program vtedajšej československej strany národno-socialistickej, ktorý v 16. časti bol napísaný ako memorandum o Slovensku. Bol zo 7. júla 1946 a jeho hlavným cieľom bolo zlikvidovanie slovenskej politiky. Tento krutý návod na asimiláciu Slovákov sa im úspešne daril v novom kabáte centralizovanej komunistickej moci, či už šéfmi samými, alebo ich servilnými prisluhovačmi. Tragické dôsledky na vedomie slovenskej verejnosti, Slovákov i národnej ekonomiky sú mementom týchto dní. Preto treba o veciach znova hovoriť. Keď v minulom roku vzniklo v Prahe OF, ešte na Slovensku ani sa poriadne nerozbehlo VPN, už behali po východnom Slovensku aktivisti občianskeho fóra. Ich výsledky vidíte aj v týchto dňoch v televízii, počujete rozhlas. Košické VPN protestuje proti tomu, čo verejnosť nepozná dobre ani v Bratislave. Evidentné dezinformácie, ako keď pán Havel podpísal 2000 slov alebo niekoľko vied a ľudia pod komunistickou kuratelou odsudzovali to, čo im nikto nedovolil prečítať. Aj tieto dni sa kritiky na adresu Slovákov náramne podobajú bývalej praxi. Ibaže to už nerobia komunisti, ale nová totalita. A ani netreba na ňu ukazovať prstom. Nájdete si ich sami. Slovenská národná strana proti takejto dezinformácii protestuje, lebo nás označujú za extrémnych nacionalistov a separatistov. Vinníka si už našli. Sú to slovenskí nacionalisti. Ale ja nepoznám výstižnejšie slovo, ako je latinské natio, národ. Je to túžba, nádej i naplnenie toho. Je to túžba, nádej i naplnenie toho, aby medzi Tatrami a Dunajom od Moravského pomedzia až po rieku Uch na svojom území prekvital náš národ slovenský. Chceme, aby bol náš národ aj bohatý.
aby sme sa nemuseli hanbiť vo Viedni, aby sme tam nemuseli pozerať do výkladov ako úplná bedač, lebo tento stav sme nezavinili my. Možno aj my sami sme mohli byť niečo dnes ako Švajčiarsko. Je to trpká skúsenosť zo zle plánovaného a centrálne riadeného štátneho kapitalizmu, ktorého všetky cesty v Československu viedli do a cez Prahu. Slováci sme si to nikdy slobodne nezvolili. Dosť bolo Prahy. To sú jediné slová, ktoré nemám napísané. Opakoval som ich po vás. Slováci a Slovenky, občania Slovenska, prosím vás, pochopte to, že to nie je stavanie Slovákov proti Čechom, ale konštatovanie pravdy. Už sa totiž a navždy musíme prestať hrať na slepú babu. Prosím všetkých, aby pochopili, že teraz ide pre nás o tvrdý návrat do trhového hospodárstva. Slováci nemôžu vstúpiť do Európy so zapchanými ústami a zaviazanými očami iba podľa slov, do ktorých ich nasmeruje Praha. Pozor, nemôže byť jedno, kto bude rozhodovať o cene slovenského chleba alebo o mzdách žien pri textilných zastaralých strojoch. Treba sa domáhať toho, aby sa s nami nejednalo ako s svojsprávnymi deťmi. Ide nám totiž o spravodlivú ekonomiku a taká je len samostatná ekonomika. Teraz ešte nie je rozdelený slovenský majetok. Ochránime si ho sami, alebo počkáme, kým si napríklad našu pôdu rozkúpia, povedzme, Esterházyovci? To, čo hovoríme, nie je rozbíjanie republiky, ale domáhame sa riešiť si sami naše vlastné veci. My len sami sebe chceme byť pánmi. Bez tútorov. Veď taká musí byť pravda o suverenite. Stále sa nám otrepáva o hlavu naša krátka slovenská štátnosť. Ako si v politike u nás sa na všeličo iné zabudlo. Zabudlo sa na to, že Rakúsko porodilo Hitlera, že Nemecko malo koncentráky, čistú rasu i milióny vrahov vo vojenských uniformách, že Maďari obsadili južné Slovensko. A zabudlo sa aj na to, že nikto nemal toľko konfidentov ako Česi sami medzi sebou za protektorátu. Ale idú storočiami označenia na Slovákov. Za Maďarov sme boli panslávy, za prvej Československej republiky ľudáci a autonomisti, po vojne gardisti a teraz zasa separatisti, rozbíjači, extrémni nacionalisti a najnovšie už aj komunisti. Vždy sa našla nálepka, ako nás označiť, ako nás umlčať. Tieto nadsti utrhačné reči na adresu Slovákov, ktoré rozširujú súčasné mass médiá, treba uviesť na správnu mieru.
Tých vinníkov si nájdite sami. Nech nehania náš ľud, kým nevedia, o čo nám ide. Prečítajte si programové vyhlásenie Národnej strany. V bode 9 je náš postoj k súčasnej československej štátnosti. Chcem hovoriť v mene tých Slovákov, ktorí sa chcú pokúsiť o tretie manželstvo s tým istým partnerom českým, ale partnerstvo úplne spravodlivé a rovnoprávne v politike i ekonomike. Ak to Česi nepochopia a nebudú chcieť tieto princípy dôsledne naplniť aj činní, potom Slováci musia uskutočniť to, na čo majú plné právo. Totiž na samostatnú Slovenskú republiku. Slováci už neveria žiadnym sľubom. Isté, že sa to nebude páčiť tým, čo chodia zarábať ešte aj do Prahy. Ani tým, čo snívajú o asimilácii malých národov v Paneurópe, Panúnii a podobne. Prosím, aby ste si uvedomili, že teraz už nepôjde iba o české peníze, ale dôsledne aj o slovenské príjmy a výdavky. Musíme sa na to hneď a náležite pripraviť a nedať sa ošklbať. A každý z nás si musí vlastnú peňaženku poriadne chytiť do hrsti. Kto nám v tom pomôže, ak nie my sami a nie hneď teraz?